Myslím, že ma má rád. Má ťa rád, Rapunzel. To je nezmysel. Ale matka, ja si nemala ísť preč. Drahá, tá romanca, čo si vytvorila, svedčí, že je naivné tu byť. Prečo by ťa mal mať rád? No tak vážne. Pozri na seba. Čím asi ho chceš ohúriť? Prestaň byť hlúpou. Poď domov s mamou. Matka... Nie. Nie. Už viem, jak to je. Rapunzel to vie. Rapunzel je už veľká, chytrá, krásna, skrátka, miss. Rapunzel to vie. Fajn, ak si istá, tak mu daj, čo práve chce. Ako ste to? Veď, preto je tu. Nenechaj sa klamať. Sleduj, čo s tým urobí. Budem. Tak už mi ver, opustí ťa rýchlo, nepoviem ti. Tuto máš, nie Rapunzel to vie. Tak ak je taký správny, tak mu riadnu skúšku dáš. Matka, počkajte. Ak ťa sklame, nepláč, máš.